Pišta Lakatoš, Equestria, Göteborg, Šala, Poprad a dúfame, že sa k týmto pridá aj Evolution. Nie, toto nebol zoznam divákov čakajúcich na popcorn. Toto je zoznam tímov, ktorý sme už dokázali na tento turnaj poraziť a veríme, že sa k ním pridá aj HC Evolution. To pretože v tomto zápase to bude jedna z najdôležitejších výhier, ak nie a vôbec tá najdôležitejšia. Čaká nás totiž vystúžené finále. Po tom, čo sme prehrávali v semifinále s Galaxom, sme už ani veľmi neverili, ale podarilo sa to. A preto sme dnes tu, aby sme obhájili naše zlato zo štvrtých majstrovstiev Československa. Darco na nich už získal bronz. A teda, oproti minulým majstrovstvám si určite polepší. Prco ostáva naďalej jediným hráčom, ktorý z každého oficiálneho turnaja zobral nejakú medailu. Už má 3 zlatá, 1 striebro a 2 bronzy. A rozhodne nech si nechce pridať striebro. Darco má 1 zlato a 2 bronzy a tiež by moc nechcel striebro. Zápas sa nám už o chvíľku začne a preto verím, že začne tak, ako sa patrí a že dnes neuvidíme žiadne extra taktizovanie a že uvidíme v finále par excellence. Zápas sa nám teraz začal, úvodné bully vyhral Darco a hneď skúša strelu, našťastie trafila iba bočnú konštrukciu a teraz ideme dopredu my. Co čaká, čo by Darco, či ho chce atakovať alebo nie, ale Darco sa drží dosť vzadu. Teraz by mohla prísť drá, gól, gól, gól! Čas 0:22 a otvárame skóre! 0:1! Neuveriteľný začiatok prvej tretiny, už 22. sekunde vyhrávame 0:1. Fantastický úvod, ale teraz si musíme dávať pozor, aby Darco nevyrovnal, pretože to by bolo potom dosť ťažké. Tak úvod ako z rozprávky, že by sme dokázali Darcovi oplatiť tú olympiádu, to nepodarené finále, kde sme prehrali 5-3. Úvod teda fantastický a uvidíme, čo príde ďalej. Máme pred sebou ešte teda necelé 3 tretiny. Darco snažil dostať do útočného pásma, ale Prco teraz výborne zblokoval. Darco je v svojom obranom pásme a snaží sa vytvoriť si stráčku pozíciu, kde je puk, výborne. Prco zblokoval, ale našťastie tak, aby nešiel do bránky, pretože už sme veľakrát videli, že síce bola zblokovaná strela, ale odráča sa to odrazila do bránky. Skúšal Prco znovu niečo také, ako dáva prvý gól. Ale musíme si dávať pozor na Darca, on veľmi dobre ovláda takéto strely. A to by mohla byť jedna z našich slabín dneska. Pretože Darco si vie veľmi rýchlo vytvoriť šancu! Nedokázali sme do boku. Vie si veľmi rýchlo vytvoriť šancu. A týmito bokovými uvoľneniami veľmi dobre, až dokonale ovláda! Drbukovi z rýchlova, kto hľadá ďalšia šanca pre Prca. Nedokázali sme puk usmeriť do bránky a znovu tlačíme! Zase mimo! Obrovský tlak si vytvárame! V prvej tretine to je niečo neskutočné! Zápas ešte poriadne ani nestihol začať a už sme mali toľko striel. Škoda, že všetky že nie úplne všetky šli na bránu, aby som bol presnejší. Ale znovu zatlačame Darca do svojho pásma. Ten sa nám dostal sám! Puk za jeho bránkou. Teraz zrejme skúsi vyhodiť, to sa podarilo, nepodarilo, strela žrčka! To bola obrovská mega šanca, najväčšia v zápase. Čo sme teraz zahodili? To nie je možné, áno. Určite sme na to naštvaní, že sa nám to nepodarilo premeniť. To bola mega šanca, toto. Dúfajme, že to nebudeme musieť lutovať. Už to mohlo byť 2-0 a už mohlo byť... My sme mohli byť na koni, ale tu je ďalšia naša šanca. Netrafili sme puk. Darco vyčkáva za svojou bránkou. Zrejme bude chcieť vyhodiť, ale zrejme sa dočkáme ho strieť do boku. Pozor na toto, Darco ide dopredu. A má pred sebou už len prázdnu bránku a je vyrovnané. Čas 2:58 a Darco vyrovnáva na 1:1. Bohužiaľ, nedá sa nič robiť. Máme pred sebou znovu vyrovnaný stav a psychickú výhodu má tentokrát Darco. No. My máme pred sebou ťažkú misiu. Znovu ísť do vedenia. Nie je to nemožné, ale proti Darcovi to bude dosť ťažké.
Ale našťastie máme istú... Ježe, poď skôr, je to obrovská šanca, môžeme aj dopredu, šanta strela! Úplne mimo strieľame! Joj! Máme taký obraz, že Darco na tomto turnaji nehrá úplne ideálne, keď si zoberieme. To jeho štvrťfinále, už prehával 2-4, 2 minúty pred koncom. Bol na pokraji vyradenia, ešte šanca znovu mimo. Bol na pokraji vyradenia, ale Hybrid to bohužiaľ vďaka svojej neskúsenosti pokašľal. Semifinále s Majkom viedol síce 2-0, ale neskôr to bolo 2-1 a nebyť Majkovej neskúsenosti, mohlo to byť 2-2 a bolo by predĺženie. Tedy Darco z protiútoku zvýšil na 3-1. My sme mali štvrťfinále až pri veľmi ľahké, vyhrali sme v ňom neuveriteľne 18-0, ale semifinále bolo naozaj plné nervov. Vyhrali sme ho až 4-3 po nájazdoch, ale mali sme vtedy na mále, keď sme predĺžení museli vychytať trestné strieľanie. Našťastie sa to podarilo a preto sme dneska tu, aby sme mohli znovu ísť do vedenia. Či sa to podarí, či nie, uvidíme. Ešte je na to času dosť. Darco pri svojej bránke, vo svojom pásme. Čo, vystrelí? Nie, dostane sa do pásma a už je v ňom. Musíme si to kryť! Strela šrčka! Vyhoďme to rýchlo, výborne, podarilo sa. Našťastie. Darco si vytvára obrovské šance, ale má ich len zopár, za to my máme šance stále, takmer stále. Ďalšia strela, bočná konštrukcia, teda nie, nebola to bočná konštrukcia, pretože puk skončil v rohu a máme tu koniec prvej tretiny, po ktorej je stav vyrovnaný. HC Evolution, HC Dukla Trenčín 1-1 a my sme zvedaví na druhú tretinu, či sa v nej dokážeme dostať do vedenia my, alebo sa do vedenia dostane Darco. Druhá tretina sa začne už o chvíľku. Ešte treba poprosiť všetky tyčky o pomoc a môžeme ísť na to. Druhá tretina sa práve začala, v úli znovu vyhral Darco a vytvára si šancu, počná tyčka, teda konštrukcia. Tak, a teraz treba znovu začať tlačiť. Šastrá! Mimo bránky. Škoda. Stávame sa na pri modru čaru, toto je príležitosť na náš smrťák! Minuli sme bránku o pár centimetrov! Čo sme teraz zahodili? Mali sme šancu na takzvanú prcovú smrteľnú strelu, ale nepodarilo sa to tam dostať. A teraz moc som nepochopil, čo Darco sa snaží spraviť. Že by si chcel dať vlastňák, no. Ale teraz strela, kde ide? Mimo žrčky, chvála pánu bohu. Mali sme šťastie a poďakujeme sa bránke, že nestála o pár centimetrov doprava. Tak, skúsime strelu, lenže aj naša strela ide mimo. Zatiaľ veľa nepresností v tejto tretine. A to sa ešte len začala. Ešte uvidíme, čo nás čaká predtým. Darco už dostal puk za našu bránku a teda na gol toto nebude. Sme teda čakať, čo vymyslí, ale teraz pozor, trochu sme zazmetkovali. Teraz taká malá zaujímavosť, ako som videl Darcov dres. Keď si všimnete, Darcov má na svojom drese český štátny znak. A Prcov dres síce nevidíte, ale my máme na drese zase slovenský štátny znak. Áno, Darcov je bugnutý, tak ho posunieme. Áno, tak. Dobre, už bugnutý nie je a môže hra pokračovať. My máme zase na drese slovenský štátny znak, čiže dneska je to naozaj zápas Slovensko-Česko, ako sa patrí. Teda podľa braniek skôr Česko-Slovensko. No ale dúfame, že nebudeme, že nebudú, pardon, že konečne poradie nebude Česko-Slovensko, ale Slovensko-Česko. Dúfame v to a veríme v to. No už šanca, ale Darcov puk je už za jeho bránkou, ale vracia nám ho, ďakujeme Darco. A teraz strelám! Úplne mimo! Akékoľvek zrušenie zbytočné. Tak čo Darco, znovu skúsiš strelu? Alebo nie? Áno, skúsil, ale prečo u nás šťastie zblokoval strela žrečka! Zase sme minuli!
obrovské množstvo tyčiek sme už v tomto zápase nastavili. Fakt mi to pripomína to finále z olympiády. Tam to bolo jedna tyčka za druhou z oboch strán. To, keď hráme ja proti darcovi, tak to je neuveriteľné množstvo tyčiek zaručené z oboch strán. Treba ďalšia držka. Spomeňte ich a hneď sú tu. To je nemožné. Celen triafa tú otváraciu časť mantinelu. Je už v strednom pásme, musíme si švihnúť, ale darco ho stihol zblokovať a posunúva ho na druhú stranu. Iriska, tam ho posúvame. Už my zase za našu bránku. Skúšime sa dostať. Skúšali sme sa dostať do breaku, ale darco tam bol proste skôr. A čo teraz vymyslí darco? Posiela puk len za našu bránku. Tak, a znovu musíme útočiť, ale Darco zachytil puk pred modrou čiarou, ale posúva ho za svoju bránku. Zdá sa, že dneska uvidíme v druhej a tretej tretine od neho čistú defenzívu. A to je pre nás tá najhoršia taktika. Najhoršie sa proti nej hrá. Ostáva minúta do konca druhej tretiny. Co výborne zblokoval darcové nahodenie. Na vlastne jeho pokus o break a ďalšia strana, prečo zblokoval výborne. Darco znovu posúva. Teraz si vytvára on taký optický tlak, pretože keď vystrelí a nevidie mu to, tak rýchlo posúva puk za svoju bránku, čiže nejaký súvislý tlak v našom pásme nemá, ale rozhodne mu teraz tento kúsok hry patrí, ale tu už my posúvame puk za svoju bránku a je čas, aby sme išli útočiť my. Ak nám ešte čas vydá. A to si trochu nekryje bránku, stihol si ju pokryť až teraz. Kde je puk? A tam je. Posúvame, ďalšia šanca na náš smrťák, strela! Mimo! To nie je možné. Už zrejme ostávajú a posledné sekundy. Darco už nemá veľa času na strelu. A tak už zrejme postavíme puk iba za svoju bránku. Áno, a už by mohol prísť koniec tretiny. Áno. V tejto chvíli končí druhá tretina a stav po nej vyrovnaný 1-1. Posledná zmena strán zrejme. Jedine, ak by sa hralo predĺženie a tými by sa dohodli, že by sa menili strany. A čaká nás možno posledná tretina majstrovstvího Československa číslo 5 Half-Life Hockey. Stav HC Evolution, HC Dukla Trenčín 1-1. Uvidíme, čo nám priniesie tretia tretina, ktorá sa práve začala. Vôli vyhráva Darco, ale musíme si dávať pozor, pozrite sa, prehrávame 1-2. Čas 0-0-5 a Darco ide do vedenia. Prvýkrát v tomto zápase a prehrávame 2-1. No, a máme čo doháňať, ale dostávame sa do útočného pásma, strela, gól! Gól! Vyrovnané 2-2! Gól! Tak dlho to netrvalo! Podarilo sa nám vyrovnať hneď po 5 sekundách, v 10. sekunde 3. tretiny, znovu stáva vyrovnaný 2-2. A teraz sme my tí, ktorí majú psychickú výhodu, ale musíme zdať podvedu, že Darco znovu vyhral boli, ale našťastie puk skončil za našou bránkou. Nech Bože dá, počúvame veľmi radi, tak nech ho počujeme ešte aspoň raz, ale nech nepočujeme Darcovú gólovú pesničku už ani raz. Že Darco si vie vytvoriť veľmi bezpečné šance a tretia tretina bude obrovský nervák. Vždy skúšať niečo v tretej tretine je obrovský risk, pretože hráč sa môže dostať do útoku a do breaku a môže nebezpečne vystreliť. Pošla konštrukcia. Tak čo? Kto bude víťaz? Trvá, že je úplne mimo bránky. Áno, určitý stupeň naštvanosti tam je, ale nemôže byť naštvaný až tak moc, pretože sme vyrovnali a to je dobré. Keby prehrávame tak, to by bolo veľmi zlé. Veľmi. Chce posúvať puk radšej za svoju bránku, aby si mohol vytvoriť nejakú akciu do útoku. A zrejme sa mu to aj podarí. Šanca, ale puk išiel moc rýchlo a tak zrejme iba posunieme puk trochu do začí, aby sme mohli vytvoriť si nejakú šancu. Teraz trochu riskujeme. A preto sa musíme hneď dostať do krycej pozície. Vykryli sme fantasticky. Možno by to išlo na bránku, možno nie. To nevieme povedať, kým by to prcel nezblokoval, ale našťastie to zblokoval a
Teda stav je stále 2-2. Tak čo? Kdo z koho? Prečo poslal puk do středného pásma, ale strela! Žrčka! Už zase! To ještě zkoušáme mět nějaké nahodění. Darco ho trochu zpomalil, ale aj tak mi to nešlo na bránku. Ještě šanca, Darco si teraz vytvára obrovskou šancu, stihli jsme to trochu vyrazit. Teraz jsme mali šťastě. A radšej Darco posuva puk za svoju bránku. To je... Toto je finále, ako sa patrí. Šance, strely, tyčky, minutia, góly, všetko, čo k tomu patrí, iba nájazdy nie! Teraz sme mali znovu šťastie, pretože Darco na šťastie minul. Oh, díky Pane Bože. Tak ideme ďalej. No čo, Darco, čo vy myslíš? Iba ty jeho posúvačky, toto nemáme veľmi rádi, pretože to veští nebezpečenstvo. Jeho strany a nakoniec posúva radšej puk za svoju bránku, ale už... Už znovu útočí. Čaká, čo by vymyslel, to bude zrejme znovu posunutie do voku. Preto sa predsa spamätal a posúva sa dozadu a čaká, čo Darco vymyslí. Je to neuveriteľný nervák, ani neviem, koľko ostáva do konca tretiny. Ale keď sledujem túto taktiku, tak mám stále pocit ešte viac, že sa bude hrať predĺženie, pretože ani jeden tým už neriskuje. Všetci skúšajú šancu a keď to proste nevyjde, tak buď súvnu, alebo sa vracajú do obrany, strela mimo. Toto zrejme bude jediné, čo uvidíme do konca tretej tretiny. Takéto strely nikto už nechce riskovať. Ale Darco nám našťastie puk odovzdal a máme teraz možnosť my útočiť. Musíme teda niečo, čo skúšaval Darco, posunúť puk do boku. Uvidíme, čo vymyslíme. A skúšali sme posunúť do boku, ale Darco je v tomto trochu lepší ako my, ale toto nám nevyšlo. Darco nás totiž poslal naspäť. A ostáva posledná minúta do konca tretej tretiny. Že by sme videli predĺženie naozaj? Nechce sa mi tomu veriť, ale všetko tomu začína nasvedčovať. Posledný puk do stredného pásma. Darco ho už má vo svojom. Je pri pravom kruhu. Posúva ho do ľavého. Začína to vyzerať veľmi nebezpečne. Pozor na to, pozor! Darcova strhla na šťastie mimo bránky, mali sme teraz šťastie, ale ten tlak teraz bude neuveriteľný. Musíme sa snažiť dostať puk z pásma, hoci ako, zase ho netriafame. No tak, konečne sa puk pohol, nemôžeme ho trafiť, ale už konečne sa hýbe. Musíme teraz dostať ten puk zo svojho pásma, aby sme sa dočkali aspoň predĺženia, aby sme už neinkasovali, ale Darco nás zase trochu zdržuje a nakoniec ho posúva za svoju bránku, áno. Už len 5 sekúnd dostáva do konca tretej tretiny, zrejme príde posledná strela a Darco to nestihol, teda strelu stihol, ale neskončil by bránke a nás teda čaká predĺženie. Uvidíme, teraz taký menší timeout, preto sa dohaduje s Darcom, že či bude predĺženie celé 5 minútové, pretože vo finále by sa malo hrať predĺženie v dĺžke celej tretiny a ešte k tomu, či sa bude meniť, či sa budú meniť strany. Dobre, dohodnuté, že bude predĺženie celých 5 minút. A ešte, či sa budú meniť strany. Čo na to povie Darco? Dobre, takže sa strany meniť nebudú. Takže začína sa predĺženie. Prvýkrát v histórii Half-Life hokeja sa hrá vo finále predĺženie. Ak sa do 5 minút nerozhodne, pôjdu vtedy až na jazdy. Tak čo? Kto dá ten víťazný gól? Kto si zoberie zlatú medailu? Kto z koho? Na to nám môže dať odpoveď. Nasledujúcich maximálne 5 minút. Ale radšej posúvame puk do svojho pásma, pretože ako nám strela nevyšla, tak už ho máme v tejto chvíli za svojou bránkou takmer. No a čo teraz? Rozhodne to budú obrovské nervy, obrovský nervák, pretože nikto nebude chcieť spraviť chybu. Je možné, že uvidíme nájazdy, ale neviem. Pretože oba týmy sú veľmi kvalitné, ešte máme šancu na strelu z boku, míňame to.
a treba sa veľmi rýchlo vrátiť do obrany, pretože Darco je jeden z najlepších na hranie, teda, pardon, nie na hranie, v podstate, hej, na hranie takej taktiky, že chodí útočiť s breakou, on to je fantastický, strela, Žrčka, ešte je tam puk strede banky, toto nevyužiť, to je hriech. Ale znovu sa dostávame do útočného pásma, strela, gól, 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 je tam, je tam, vyhrávame 2-3, zlato je naše, oslavy môžu začať, Trenčín má zlato, Slováci majú zlato, fantázia, tak to je, niečo už naozaj neskutočné, Slováci majú svoje štvrté zlato. Taká, teraz taká menšia štatistička. Česi majú 3 zlaté medaile, ale všetky 3 majú rozdelené traja hráči. Sven, Rotný a Darco, ale Slováci majú 4 a všetky 4 má prco killer. Je to neskutočné, máme zlato, môžu začať oslavy a... Teraz si na počas víťazstva vypočujeme slovenskú hymnu. Okamih, pri ktorom sme si aj my veľmi hrdo zaspievali, na Tatrou sa blízka. Máme zlatú medailu z 5. majstrovstiev Československa a máme našlapnuté zlatému hat-triku. Či ten hat-trik završíme už na olympiáde, že budú 3 zlata za sebou, alebo na majstrovstvách Československa, že 3 zlata z majstrovstiev za sebou. To je otázka, na ktorú uvidíme odpoveď v novembri alebo januári. Respektíve v decembri alebo februári. Tešíme sa už na ďalší turnaj a obrovská radosť v Trenčíne. A už Šmrco Killer ide pre lobu, oslavy sa môžu začať. A budeme počuť aj song We Are The Champions od Queenu. A už hrá túto radostnú cestu, víťaznú cestu roľbou si vykutnáme a zapnutý aj plugin Fireworks. Takže ohňostroje zaplnili International Half-Life Hockey Arena, poslovenský medzinárodnú Half-Life Hockey Arena a obrovská radosť. Ak sa niekto pýta, odkiaľ je tá slovenská hymna, ktorú počuť po víťaze Slovákov, tak je to zo zápasu z reálneho hokeja zo štvrtfinále Slovensko-Kanada 4-3. Rakety lietajú po celej Half-Life Hockey aréne. Hroba už zase, ale zrejme ešte jedno kolečko dáme. Áno, ešte ho dáme. Konečne máme dôvod aj my oslavovať takto. Reálne, pretože toto zlato bolo naozaj vydreté. V semifinále sme vyhrali 4-3 až po nájazdu. S Gerovcom, čo bolo obrovská útočná sila. V finále sme vyhrali nad Darcom 2-3 až po predĺžení. Čiže boli to obrovské nervy. Na rozdiel od minulého roku.
obdobného turnaja, kde sme zlato získali po Gredoxovom s Babravom zápase, kde sme vyhrali 6-0. Tedy sme si ho ani veľmi necenili, ale teraz je určite dôvod na oslavu, pretože takto vydrete zlato. Si proste musíme ceniť a odkážeme darcovi, aby nezhodil server s tými ohňostrojmi. Takže ešte raz obrovská radosť a gratulujem darcovi k zisku striebra a ešte taká maličkosť. Nebola možnosť to vidieť v zázname, pretože ten záznam bol pokazený. Mike Hacepištalaka to získal bronzovú medailu. Po obrovskom heroickom výkone v zápase o bronz vyhral nad Gredoxom 3-1. A tak máme nového medailistu pri svojej už druhej účasti. Ďakujeme za pozornosť pri tomto finále. Vidíme sa pri druhom olympijskom turnaji. A ešte nakoniec budeme počuť hymnu IIHF. Ďakujeme všetkým hráčom za účasť na tomto turnaji. A veríme, že sa zúčastnia znovu. Bohužiaľ Gredox už že vraj definitívne s Half-Life hokejom končí. Ale čo som počul, môžeme očakávať na olympiádu návrat Svena. Takže máme sa rozhodne na čo tešiť. A ako sme videli hybrida spol, obsadenie by mohlo byť silné, ak hybrid prejde cez kvalifikáciu. Uvidíme, kto sa predstaví na olympiáde. Zatiaľ predbežné zloženie skupín a skupina HC Dukla Trenčín, HC Pištala Katov, HC Slavia Ostrava plus slabší z kvalifikácie a B skupina HC Evolution, HC Stargate, HC Štúrovo a najsilnejší z kvalifikácie. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.